Keď si upevňujete čln, tak dôležitý je tento zadok, aby vám neklzal ďalej. Takto. No a tento koniec musí byť s týmto koncom cca v jednej línii. Dotiahnem to najviac ako sa dá. No, čln si takto posuniem ešte čo najviac dozadu. Ako mi pôjde, ako ma pustí. Dávam ho opačne kvôli tomu, aby tá aerodynamika bola lepšia. Toto je taká poistná, vôbec nemusí byť, ale ja ju tam dávam, mám takú väčšiu istotu, že mi to neodletí. Ten čln sa ani nepohne. Tak. OK, môžeme ísť. Už mám všetko, ešte som si bol po notebook, lebo budem musieť vybavovať nejaké veci. A tak teším sa, no. To bude niečo. Zvedavý, či niečo chytím. Za chvíľu mám všetko nahodené v člne. A už len na miesto sa dostať, ale vôbec neviem, že kde idem chytať. Musím si to poskúšať. S týmto si budem vyklepávať dno a uvidím, kde sa mi to zapáči. Chcel by som nájsť takú vodu okolo tých 5 až 6 metrov maximálne. A sme na vode celý. A ešte nie, ešte zadok. OK, sme na vode. Či pôjde? Ide. Super, všetko je tak, ako má byť. Ideme. Jo, sa teším. Idem si vyklepať dno, vyskúšam nejaké miesta a uvidíme, kam pôjdem. Budem si musieť niečo nájsť buď s mušľovým podkladom alebo s kamenistým, lebo zatiaľ čo som skúšal, tak všade riedke bahno. Čo sa týka guličiek, tak idem chytať zatiaľ na 18-ky. Jedný idem chytať na tieto pečeňové s olivňovou esenciou a jedný salmon maple, 18-ky dipované. Montáž pokladám takto ťahavým pohybom k sebe, k miestu, kde chytám. Takto. Keď je na dne, kúsok potiahnem. No, uvidíme, či niečo skočí. Takže dám ešte nejaké guličky. Chcel by som si nanosiť veci. Hada ma nepichne. No, v takomto svahu, nie to boh vie čo, bivak mám postavený tak, dá sa povedať, že z polovice. A tak nevadí, úplne mi to stačí, však som sám. Takto som to vymyslel s nohami. No, ešte takto kúsok nižšie. OK. Lebo je to tu do šikme, tak som sa musel vynájsť. Trošku som na šikmo, už viacej sa to nedá, ale nevadí. Za chvíľu idem vyvážať
Je 8 hodín, o 8:30 chcem vyviesť a uvidíme, či niečo skočí. No cez deň nič, a tak to sa dalo čakať. Uvidíme, či niečo skočí v noci. Neviem, aby to nebol diviak. Čo to je? Kšt. Tak momentálne je za chvíľu 5 hodín. V noci nič zaujímavé nedošlo. Došiel jeden pleskáč. Ešte som mal jeden padák, ale to som mal hneď za tým pleskáčom, takže podľa mňa to bol ďalší pleskáč. Žiadna aktivita. Jedného som videl skočiť, ale skočil nedaleko mojej bojky. Ale ináč na celej vode nič. Ušiel mi čln, zle som ho uistil a mal som také šťastie, že som ešte stihol doplávať, fakt. Bolo do mňa asi 100 metrov, som musel plávať za ním a mal som fest šťastie a to fúka vietor a voda není najteplejšia, dosť je studená, ale takto som všetky veci dole, tričko som už nedával a makal som za ním ako sa len dalo, našťastie som ho chytil ešte. Fuj, ty kokos, toto boli stresy. Si vezmite, že takto fúka a ja som v tomto naháňal čln. Sa smiali na mne, aj hore vyššie chytajú, sa smiali, ale mne nebolo do smiechu, keď som ho naháňal. Aha, to je náhoda. Uvidíme, čo tam bude, vypadol kameň. Chcel som si natočiť iba taký záber, že aké sa zmenilo počasie. Vypadol kameň a neviem, či tam niečo je. Uvidíme. A nič tam není. Som si aj myslel, že tam nič nebude. Momentálne je to luxus, že vôbec nefúka. Tak si to dokážem aspoň pekne položiť. Takto ťahavým pohybom. Na dno, kúsok potiahnem. Tu je pevné dno, kvôli tomu to tu dávam. A uvidíme, či niečo skočí. Už tomu nejaké moc veľké nádeje nedávam, ale tak zmenilo sa počasie, mohlo by niečo skočiť. Udice si backlidujem. Kvôli tomu chodia člny, ale aj ja chodím na člne, aby som mohol chodiť pekne ponad ľudice. Je to jednoduché a myslím si, že je to veľmi účinné a veľmi dôležité. No a môžeme čakať na Godzillu. Aj keď neviem, či dneska dojde. Moc tomu šance nedávam, ale tak uvidíme. Táto babíka mi zatiaľ šťastie nedoniesla. Tak uvidíme túto noc, či donesie. Dá sa povedať, že za chvíľu je tma. Dnes bol ale ťažký deň 16. takže bolo veľa člnov na vode 16. júna. Chytali zubáče, sumce, zachytili ma a tak no. Uvidíme, čo bude v noci. Sa to tak nejako ukľudnilo, tak už by mohlo niečo skočiť. Akože vôbec to nejde, ale som šťastný, že aspoň jeden sa mi pošťastil dostať do podložky, aj keď není najväčší. Čo ani nevadí, som šťastný, že som aspoň nejakého odtiaľto vybojoval. No a ukážem vám ho, ako vypadá. Môže mať tak možno okolo 5 kg. Žiadny velikán. 5 kiláč. Ale som šťastný za neho. Není najtučnejší, ale ja neviem, poteší aj takýto z takejto, hlavne z takejto ťažkej vody. Tak, idem ho pustiť. Ďakujem, kamo, že si mi skočil. Niečo tam je. Takéto počasie celkom vhodné, voda začala stúpať. Uvidíme, čo tam bude, no. Teším sa. Zase taký, no tento je o čosi väčší. To bude mať možno tak 6 kg. Ale nejdem ho nosiť, vypnem ho tu na. Tento má, myslím si, že za 7 kg by mohol mať tento.
A tu bude mať tých 7. A gulička s panáčikom. Dával som aj bez panáčika, ale tam mi to vôbec nepípa. Tak už dávam iba s popkou. Takýto fešák. Bude mať tak, ja neviem, bude mať tak 7 kg. Díky. Čau. Potešil si ma. No a ja sa vždy zakotvím, keď to pokladám. A kotvu si takto vytiahnem. Povolím si cievku na udici. Kotvu si vytiahnem. Som na mojom mieste. Vidíte, že chytám v takejto divočine. Čln si zatiaľ takto nechám. Musíte si dať na ňo bacha, aby vám neodišiel. Ako sa mi to stalo včera. Že radšej si ho takto vyhodím kusok. A nemôžete o to zabudnúť, lebo včera som na to zabudol a mi ušiel. Takto si ho vyhodím. Ešte nespadnú na týchto kameňoch. No a udicu si takto položím. Uvidíme, či dojde ďalší. Ale je to také jedno hejno. Tento bolo niečo väčší. Tak uvidíme, či dojdú aj väčšie. Kuknite, ako ide. Ty kokos. Idem sa obuť. Tak tento je už peknejší. Ako nemá 10, ale je pekný. Tu je taký možno 7 kilový. Také od 5 do 7 kg som pochytal. Škoda len, že sú povytierané, ale nevadí. A tak si ho vážim a ďakujem, idem opustiť. Poď, kamoš. Poď. Jazda, akurát som si zuby umýval, ešte si vyplachnem ústa. Fuj. No, nevadí. OK. Idem na to. Udica ohnutá, kúkajte na to. A ide si. A ideme po ňo. Takto nad neho sa dostanem. Bude lepšie. No, už sa blížime k tým 10 kilám. Ešte to není desina. Ale tak postupne. Ale ja som vďačný, že toto vôbec tu môžem chytať. Potom ako to vôbec 2 dní nešlo, tak dneska to celkom ide. Niekedy to tak je na týchto vodách. Má vodí ako... neviem čo. A zase taký podobný. Chytám na tie pečeňovo-olíhňové guličky momentálne. A tak pekný je, akože není vôbec malý tento. Keď si tak vezmete tých, ja neviem, tých 7 kg. 7 kg má isto. To viem isto. Poď, kamoš. Je tam ďalší. Ty kokos, jazda. Zase na tú ľavú udicu. Ono tam je ďalší. Na tie 2,24 pod sebou.
Dve veľké gule pod sebou a je tam, no, dve veľké guličky a tento vypadá byť lepší. No, tento bude lepší. Toto je sen. Som zvedavý, aký bude. Možno to je len taký bojovník. Ale cítim váhu, tá váha je úplne iná ako tých, čo som pochytal. To som ledva stihol. Už by som ho mohol vidieť. Ešte nie. Ty kokos, aké bubliny, vidíte to? Vidíte to, aké bubliny? Toto je ono. Kvôli tomu toto milujem. A to je napätie. Už sa tu točíme vyše 15 minút, možno že aj 20 minút to bude, sa s ním točím takto. No 20 možno ešte nie, ale 15 isto. Čakal som o čosi väčšieho, ale je to fest bojovník a bude mať, tak si myslím, okolo tých 10 kg bude mať. Ale je to neskutočný bojovník, ako to sa musí uznať. Takýto boj. Myslel som si, že bude možno aj väčší. To má tak možno 9-10 kg. To on je väčší, ako som si myslel. Ja som mu dával tak 9-10 kg. 9-10, ale toto má ďaleko cez 9 alebo 10 kg. No, tak to ešte po nôžku. No ďaleko. Tak. Myslím si, že by mohol mať tak okolo 11 udicu hlavne, by som mal ešte na čo chytať. Dve guličky pod sebou. Kúknite na to, to je papuľa. Myslím, že tých 11-12 kg by mohol mať. Jak to? No. Super. Idem ho zvážiť, koľko má. Ešte kebyže si pamätám, kde som dal váhu. Vodu som vylial. Sak je suchý. Viac menej je vlhký. Ešte takto. OK. 0. Takže má 12,5 kg. Minus sak. Sak má tak 0,4-0,5 kg. Takže 12 kg má tento kapor, to som aj nečakal. On fakt nevypadá byť veľký, ale je ťažký. Má 12 kg. Aj keď som ho dával do člna, tak som hneď vedel, že to nie je desina. A to som mal ešte minus 25 vlastne na tej váhe zapnuté. Čiže má 12,2 kg. Asi najťažšie obdobie chytať takto po výtere na chytenie niečoho väčšieho. Ale tak, toto je pecka. On je aj tak dosť ťažký, on je dosť mohutný. No, tento je mohutný. 12,2 kg. 12,2 kg. Fešák. Ja som taký šťastný za neho. Vybojovaný, vyselektovaný. 2 dní som tu bol bez ťuku, bez ničoho. A zrazu to ide. Ďakujem. Ďakujem, kámo, fest si ma potešil. Dík. Čau. Je to tam 2,20 jazda. Padák alebo jazda. Ja som spal. Musím ešte do toho dostať. Ale fučí celkom už. Myslím, že bude mať tak okolo 9 tento, 8-9. No 8. 7-8 tak. Nechcem asi dávať väčšie váhy. Môže mať tak. Tipujem mu, cítim tú váhu, tak mu tipujem tak 6,5 až 7 kg. Kámoš, čau. Skúsim dať aj salmon maple, čiže lososa.
Uvidíme, či zafunguje. Dával som tam tieto pečeňové, ale tak chcem skúsiť aj toho lososa zase. Ako nie kvôli tomu, že by ten losos bol zlý alebo niečo, podľa mňa ešte lepší ako tá pečeň, oliheň. Ale myslím si, že tá pečeň, oliheň aspoň mne o čo si viacej selektuje. Ale aj tento losos je selektívny, takže dám ho tam. Uvidíme. Dneska som na ňo ešte nechytal. Ani neviem kvôli čomu, neviem vám povedať. Šupnem ho tam a uvidíme, či na to niečo dojde. 2 guličky pod seba. Takto. Dávam celkom blízko háčiku, ale mám na nos také montáže nachystané, kde dám aj ďalej od háčika. Ešte uvidím, ako to pôjde podľa toho. Takto nejako. Pekne chytá. Montáž pekne chytá, sa takto stáča. Vždy sa stočí tá montáž. Neskutočná. Takto to pekne dopadlo, videl som, ako to pekne dopadlo, šupnem to do vody, idem, ťahám a ťahavým pohybom pokladám, ako som už spomínal, ťahavým som na dne, kúsok potiahnem. A cítite, keď potiahnete, keď nie ste sa istí, že či máte bahno, tak to nad týmto ťahavým pohybom to pekne cítite. Už nehádžem tak veľa, kvôli tomu, že som ich tu stiahol pekne, takže už iba takto nejako. Postupne už ich chcem viac menej odchytávať. Budem tu ešte jeden deň asi. Uvidíme, či 1 alebo 2 dní tomu dám ešte. Ale takto úplne stačí. Už keď sú tu stiahnuté, už ich chcem len odchytať. Kde mám? Tu je salmón. Dám takto niekoľko guliček tomu len. Takto, hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Takto. A ešte takto, aby sa nepovedalo, hej. Aj do člna. Vonku. No. A môžem ich naspäť. Včera ma takto zachytili 2 a to som mal backlit. Kebyže nemám ten backlit, tak ma zachytia ďalší 10. Včera bolo 16. tak všetci išli chytať sumce, zubáče. A no, taký šialený deň, ale dneska tu nikto není. Čo sa týka člnov. On sa pýtal, tak sa chytil len jeden sumec a to bola nejaká 60 alebo 70. No takto. Ešte takto spovolím, aby ten backlit padol na dno a nemusí byť úplne na dne, on bude aj vo vzduchu. Či vo vode bude plávať kúsok na dnom. Dám to ešte takto papek, aby bola istota a viem, že toto nepohne nič. Môžem ťahať ako chcem. Čo to je mrena? Tak, čau. Ešte taký tip, majte vždy so sebou takýto kyblík, aby ste si mohli dať vodu von z člna. Lebo ináč s klasickým kyblom by to nešlo. Teší ma, lebo momentálne sledujem moju bojku a vidím, že sa tam ukazujú, ako nie sú veľké. Sú to také, ako bežne chytám, také 5, 6, 7 kilové. Ale aj tak ma to teší a možno dojde aj nejaký väčší ešte. A je tam ďalší. Uvidíme, aký bude. Sa mi tam ukazujú na tej bojke. Ale tento teda nejaký súboj moc nedal. Ako henten sa mi zdal byť vtedy taký, že môže mať tak 9 kg a nakoniec mal 12. Tento sa mi zdá, že môže mať tak 10. A uvidíme. Ja som zvyknutý na Liptovské mare také, viac menej také ušie ťahať. Oni dĺžkovo sú tam dlhé, ale sú také ušie. No, by som povedal, že tento... Ty kokos, toto má 12 ako nič. Tak tento má 12 ako nič. Si myslím, že bude ešte väčší. To neviem odhadovať. Som to vedel lepšie odhadovať. Do spodného pisku na 2 guličky a zase tá papuľa na tie 2 guličky. Ako nič. Tam by sa vošlo kadečo. O mnoho väčšie gule by sa tam vošli. Teda myslím takéto, hej, nie ľudské. Zase vyše 12 kg. Ale toto je pupkač.
ukážem vám. Ale tento je nepoškodený, má tu jednu šupinku, má dole, ale ináč je nepoškodený. Taký som šťastný. Už aj keby nič nedošlo, tak som veľmi spokojný. A toto je sen, na takéto veľké zväzovej vode chytať takéto pekné rybky. A táto je fakt nepoškodená, ďakujem. Idem mu pustiť. Ďakujem ti. Neviem, no ja už asi budem chytávať len na túto pečeň oliheň. Nestojí veľa. Všade, kde chodím, chytám na to veľké. Neviem, no. Neviem si pomôcť, ale toto je fakt skvelá guľa. A neviem, aké má zloženie, možno aj je tam viacej šrotu alebo ja neviem čoho, že je taká lacnejšia, ale funguje, to je základ. Nemusíte mať čo najviac múčok, ale ide o to, aby to fungovalo a toto funguje fest. Tak toto bude, na noc to idem dať. Tak uvidíme, čo bude v noci. Kokos. Som na veľkej slovenskej zväzovej vode a tu sa dejú iné veci momentálne. Dá sa povedať, že deň a pol som nemal nič, iba jedného pleskača. No a mám tu zase ďalšiu 12. Tentokrát to je 12,50. Ale mohutný šupinač. Toto bol bojovník. Ďakujem. 12,50. Zväzová voda. Slovenská zväzová voda. Moc si to vážim. Toto už je asi posledný. Nechám ho samého, nech si ide. Ideš? No. Ide. Čau. No pekný. Taký. Není najväčší, ale tak má zo 8 kg. Škoda, v noci som mal takú peknú jazdu a vypol sa nakoniec. Ten mohol byť pekný. Typujem tak, možno aj 9 kg má. No možno aj 10. No tu budeme aj možno aj 10 kg. Pekný, nepoškodený. To je fakt pekný. Už normálne nevládzem, musím sa ísť domov vyspať. Takto. Ty vole, pekný. Pekný, bude mať možno aj 10. Alebo 9. 9-10 kg. Dík. Je tam. A nevyspím sa, každé 2 hodiny jazda. Ty kokos, tak tohto som videl a tento je pekný. Aj môj. Tak toto je iné tela. Som zvedavý, koľko bude mať. A to je mliečak dokonca ešte. To je mliečak a takéto tela. On je celkom chudý, ale neskutočne pekný. 11,5 kg. Zväzová voda. Ja neviem, či toto tu niekedy ešte zažijem. Ja som myslel, že to bude také ťažké ako zo začiatku. Za 2 noci a 1 deň som mal iba jedného pleskača, tak som si povedal, že možno keby jeden nejaký malý skočil, tak by to bolo pecka. No ani ma nenapadlo, že takto to pôjde. Ok, tak idem poňho.
Uvidíme, aký bude. Díky, kamo. Ak sa vám video páčilo, môžete dať like a mňa to poteší, alebo nejaký koment napísať. No takto balím, makám, lebo ma zastihne dážď, tak aby ma nezastihol ešte, keď nebudem v aute. Mám ešte jednu udicu vyvezenú, keby náhodou. Tu ako poslednú vezmem. Ale zachytal som si len jeden deň a niečo. A 2 dní boli úplne hluché. Kamoš mi povedal, že mám ostať ešte, aj keď zmoknem, ale že mám ostať, že takto idú, tak on by ostal, ale tak ja nechcem zmoknúť a chcem aj veci suché. A úplne som spokojný, ako som si zachytal. Sice som si zachytal iba jeden deň a 2 dní nič, ale aj tak som veľmi spokojný. Našťastie som to stihol len tak. Aspoň, že som nezmokol, no. Aj keď som za poslednú noc úplne vôbec nevyspal. Moce sa mi jazyk, už som unavený. Ale fajn, zachytal som si a som veľmi spokojný. Ani som to nečakal, že to tak pôjde.